pani Demeky, tak pracovke od cirkvi poprosím stanovisko najprv, že finančná komisia má. Na videl stanovisko. A už my sa finančná komisia podovali, či nezaujala sa na výsku z pôvodu nedostatku informácií o teho ústrení, tam nebeľšom som ich. Zároveň žiada odborné stanovisko komisie výstavky k realizovateľnosti celkového projektu. Cestu poľnú, tým pádom, totiž my by sme riešili ešte aj cestu nielen priamo už
sú, alebo zámenu. A tým pádom vlastne na budúce zámenu videli sa vám predložené už reálny, konkrétny návrh, aký to som to riešil. Takže nemám problém, aby sme to stiahli a vedeme ďalej. Môžeme aj zapýtať ešte, v akom stave je ten projekt na tú cestu? Teraz nemá ani teraz, ale... No, v stave zatiaľ nie je žiadno, hej. Teraz aj na to, že je zbolo. Úplne na takých vák, ale... No, aby sme vlastne vedeli, že čo kúpujeme a akú šírku potom a tak ďalej. My sme mali ste parametre, ktoré mali stanovené podľa toho, že by ste žiadno. To menej 9 metrov na šírku. To tento vás má 9 metrov. Ale to je na zakrúta, jasne. Čiže 11 metrov tam bude minimálne. V tom úseku 11 metrová šírka je na čo potrebujeme 7,5 metra, či 7,5 musí byť. Ako ja sa pýtam, to je nemal si problém s finančným komisiou. Dobre, berieme to, ako ste povedali, poďme sem do obchádza, budeme mať do konca možno ten projekt. Poďme sa dohodli, že dávame prvý ten projekt na tú cestu. A tým pádom budeme vedieť viacej veci. Po prvé, jak by tá cesta vyzerala, po druhé, aké sú možnosti sa dohodnúť s pánom právom, či už finančne, alebo výmenov a tým pádom vám pripravíme návrh na rokovanie vozí. A celá tá myšlenka je, že koľko to celé bude stáť, ja som rozhľad, aby sme vedeli, že... Samozrejme, čo vedeme, lebo to budeme teraz kupovať nejakú dielčiu časť a to už je vlastne súčasťou toho celého projektu. Tak. Dobre. Takže tento bod, ako predkladateľ, stiahujeme z rokovania. Ja vám môžem povedať, tam jedna firma nacenila realizačne, je to okolo 500-600 tisíc. Celkovo inzerského vozu. Vstupu do reálu iná je po nový cestu. Celá cesta sa zbára dobre, takže tento bod sme sňali z rokovania, možno aj pre ten ďalší bod, sa páči. Piatý bod je jednoznačná náhrada za obmedzenie vlastníckeho práva v nadväznosti na žiadosť, ktorá bola uložená spoločnosti Slovak Telekom. Jedná sa o to, že vlastne
10, ale po prihodnotení znaleckého. Momentálne sa bojíme o zámere, nebojíme sa o predaje. Čiže v rámci toho znesenia do zámeru tam môže byť dané to dopresenie alebo byť sa požiadavka na samotnú cenu. Není to ešte od predaja. No ale v rámci toho schválenia alebo znesenia k záveru nám môžete dať proste vaše ďalšie požiadavky, ktoré potrebujete, aby ste mohli rozhodnúť o predaje. Ale ja súhlasím s tou pripomienkou kontrolóra, že za minimálne 10 eur po vyhodnotení znaleckého posudku. Čo sa viem toto? Prečo do vahy, keď nám je znalecký posudok, nám bude sa viacej ako celé na spáce, ale tak. Som nejak zároveň, kde sa dielo. Je to návrh, bol podávaný návrh, že proste nie je to prvý prípad, že tá cena bola doposiaľ používaná, teda, dá sa povedať, paušálne, je to 10 eur. Tak zvážme, či to fakt bude ten posudok vlastnejší ako... To ide o to, že také náročné celky sme svoje tam bez... To sú... Je to ešte aj celé na spôsobí nové vyriešenie veci nového alebo nasledujúceho majiteľa. Skôr, že si ťažia si vykročenie, že a vieme, v ktorej lokalite to by bolo možno najlepšie do budúcna. Keď si pamätáte, rušili sme zámenu za cenu 10 eur za metr.
doma. Ja by som sledoval tú celý aj ja, koľko je ešte jeden problém, ktorý to vstupuje. Veď časom sme riešili otázku výmeny majetky s pánom Matiskom, pokiaľ si spomená aj dneska naša. Ono tieto pozemky prejavuje záujem, v tom, že proste vychádzal z tej pôvodnej sumy 30 eur. Čiže za adekvátne pozemky, ktoré sme chceli v Kanaši na občiansku vybavenosť, bol ochotný k tomuto pristúpiť. Za to skutočne nepredpadali na zastupiteľstvo, lebo pán Matisko teraz tiež bol vyťažený, ale ten záujem stále má. Takže to dávam do povedomia. Nie, to bolo takto. To ma to posúvalo posledne, hej. Takže centrálny je stav taký, že tie pozemky, ktoré sme sa bavili minulé, treba vyčistiť, tak ktoré sú boli určené na občiansku vybavenosť, je ochotný akceptovať tú výmenu za tieto pozemky. To je posledné jeho rozhodnú, aby som bol za taký, som sa s ním rozprával, by sme mohli narodovať o tom výmenu. A on si to rozhodnú, že to je tak, takže to je tak, takže to je tak, treba jeden ďal. Tam je ešte jeden problém, ktorý sme tu riešili minulé, si spomeniete, že pán Matisko požiadal od mesta uviesť pozemky do pôvodného stavu. Nakoľko tie pozemky, ktoré chce meniť, už mesto akože fakticky zobralo za svoje a vlastne využívalo ich na navážanie nejakého materiálu stavebného. Takže tie pozemky sú dneska v takom stave, že proste on požaduje buď teda dať do pôvodného stavu, aby ich mohol predať postaviť na pozemky, alebo tú výmenu. My sme sa tu minulé zhodli, že tá úprava do pôvodného stavu by bola taká náročná, že by nás to vyšlo viacej ako celá cena. Ja predpokladám, že pán Matisko na teraz najbližšie dobre príde oficiálne s tou žiadosťou, takže sú dve možnosti, buď teraz to zase znova, ako aj čo sme spravili, stiahnu zrokovania ten bod, aby sme mali kompletné materiály aj z druhej strany, a rieši to až v tom budúcom zastupiteľstve. Budú mať teda aj komisie, si to poriadne prejde s obým dvoma aktérmi. To by bolo podľa mňa najhodné. Máme výsledky, ktoré je na polnáme 20. Presne toto. To je to plocho, je to, je to dokonca trošku menšie, nie, to mám všetky tie pozemky, sú, keď tri dohromady sú plocho ešte asi o 20-30 metrov menšie, ako sú 4. Je, ale proste tam ten priestor, že proste sú tie pozemky trošku menšie ako to, čo bolo tam asi. No, ja vravím, že myslím, že fakt by lepšie, keď to prejde s mnoha komisiami a už s konkrétnymi číslami, s konkrétnymi zaznami z mapy alebo proste katastru, aby sme mali kompletné údaje. Jo, takže sa snažíme, že sa snažíme, že sa snažíme. My ten pozemok jednak potrebujeme a jednak vravím znova, je tam aj čo teda, že to tam dal možná krky, že proste keď to nechcete, tak chcete niekam, ale vrátite mi do pohodného stavu. To mesto tam na to zavol? Mesto tak povedal. Tedy sa ale tam kde zavol, tak sa nemusí. No poď, ja sa myšľa sa. Ja sa povedal sa. To je ako, kde môžem si mesto prišlo na dvoru už raz, s ním sa dohodne, on odstakoval to, tak nech nám nie hľadí nejaký dôvod pod prvka, ale prakrival, ten nám ďal. Vypraviť dohodu sa nechá písomne, čo chce, písomne, máme nejaké stanoviská?
Páni poslanci, kto súhlasí? Prosím vás. Kto súhlasí s návrhom, že požadovať tých 150 eur, nech dvihne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, ďakujem. Kto je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak ten návrh je prešiel. Návrh je prešiel, že sme je to bezodplatno. To je jedno, tak videlo prečo, lebo nebola väčšina. Takže prosím vás, tým pádom poprosím návrh uznesenia v duchu bez tých 150 eur. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Lebovšajší schváľuje zriadenie bezodplatného vecného premena spočívajúco v strke umiestnenie energetického zariadenia, elektrické vedenie a jeho príslušenstva, jeho užívanie a prevádzkovanie a strke v nevyhnutnej miere vstup peši vozidlami mechanizmami oprávneného a ním povereným osud na docúcenie udolnosti v súvislosti s projektovaním, zriadovaním, rekonštrukciou, modernizáciou, prevádzkovaním alebo na účely opravy údržby, kontroly inžinierských sietí na parcelách KNC 641 o výmere 1289 m2, druh záhrady a KNC 5708 o výmere 499 m2, druh ostatná plocha v katastrálnom území Veľký Šariš v prospech Východoslovenská distribučná AS Mlynská 31 04291 Košice IČO 3659961, pričom záber vecného bremena bude daný podľa skutočného zavratia vrátania ochranného pásma na základe geometrického plánu vyhotoveného po chorealizačnom zameraní. Ďakujem za nejaké pripomienky. Pokiaľ nemôžeme hlasovať, to súhlasiť na rovnú uznesenie výhľad 10. Je proti niekto? Zabral sa 1. Takže uznesenie bolo prijaté. Prosím, ďalší bod. Ďalší bod nám ešte ďalší. Je tam ešte návrh uznesenie. No, druhý bod nám bol uznesenie. Nie, to je k tomu. To je návrh uznesenie, mestské zastupiteľstvo Lebovšajší schváľuje. Pani Kotilová, pán Servátka. Uznesenie. Zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy na zriadenie bezodplatného vecného bremena v súvislosti s umiestnením elektroenergetického zariadenia a jeho príslušenstva na parcelách KNC 641, KNE 5708 v katastrálnom území Veľký Šariš prospech Východoslovenská distribučná AS IČO 3659961, pričom záver vecného bremena bude daný podľa skutočného zabratia vrátania ochranného pásma na základe geometrického plánu vyhotoveného po porealizačnom. Ďakujem. Nejaké pripomienky? Pokiaľ nechám hlasovať, súhlasím, vyhne ruku. Ďakujem. 9, 10. Držal sa. 1. Dobre, tak teraz môžeme prejsť na ďalší bod. 9. bodom je žiadosť odkúpenie časti pozemku KNR 552 a 5622 od pána Lukáša Nováka, nášho Pogarbaru. Jedná sa o pozemok, ktorý je za areálom technických služieb aktuálneho zberného dvora. Lukáš Manžel povedal, že mesto vstúpenie tejto časti, ktorá dokoná výmera je 60 metrov štvorcového napojenia, to je z prístupu k pozemku, ktorý vlastne sme. Prílohu vlastne máte aj zázornený grafický o akú plochu a ktoré lokality sa jedná. Taktie po neodmovaní uznesení, že sa odpovedá za cenu po vyhodnotení znaleckého posudku. Prosím, stanovisko komisie. Komisia finančná správa je poškodová. Záujme strany sa páči po jednej komisii legislatívy. 6. Nebola, výstavba nemala. Je to podobný prípad, ako ste bali pred chvíľkou na tej druhej ulici, hej, čiže znova ide o nejaký ošklarok 50 metrový. Takže chce sa tomu niekto vyjadriť, alebo sa ti povedal, či budú sa s tým potrebujeme vyčať pozemku, alebo nie. Je to v podstate, keď môžem povedať, podtýmanie pozemok, taký druhý voľniček, ktorý odkúpoval pán Valko, že táto lokalita je pre nás nejakým spôsobom tiež je to len nezajímavé, ako je zrebitočne, ale to majiteľové
banka proste vytvorí tam komunikáciu s tými pozemkami, aby sa drgo. Sú to druhé pozemky, z jednej strany sú prístupné a tie druhé za tie zahrady sú také veľké, že to môžu byť stavebné pozemky. A už náznaky máme také, že proste tam je snaha otvoriť ten koridor, aby tam mohlo byť tiež proste stavebná stavebný boom. Výstupová cesta nám nemôžne riešiť, lebo sa dá treba tam nejaká parská napríklad. A vlastne kvôli tej časti sa dá tam tých dva, no tie dva, niekoľko tam bude metrov, ale... Ale je tam hlavne to teraz momentálne, že dnes také to si predáme, tak potom nám budú musieť vrátať na cestu, my si spravia cestu. Ďalej, táto si začne, čo mi
Proti, s uznesením je vidieť tu. Ďakujem všetci, že uznesenie bolo prijaté. Tak, prosím, ďalší bod. Ja by som ešte možno sa vám opýtal jednu vec, lebo sme v tejto lokalite. My sme v podstate riešili teraz meranie tejto lokality vzadu a záber mestských pozemkov, čo sa týka oplotenia vzadu, to je pán technické služby, to je pán Matra a ďalej tu je policia a rôzne rodiny, ktoré to majú záber. My už teraz vieme, že mnohé rodiny majú zábery od pojem od 16, niektoré až do 150-200 metrov štvorcových, čo týka mestských pozemkov. MS majú síce policajti, ale tí si budú prekladať pod. Ide len o to, aby ste možno ma správne usmernili, alebo vlastne povedali nejaké mantinely alebo hranicu, že čo mám s tým robiť. Ako nechcem povedať, oni, ľudia to chcú, prišla nám odpoveď, nechcem nepredsa ľudí to chcú odkúpiť. A nám by som ich zbytočne nemal, pokud majú robiť vlastné posudky, majú robiť, viete, akceptovať 10 eur, alebo možno, ale to povedať, aby som vedel s tými pomenúť, je to asi 10-12 ľudí, ktorí to rieši. Hovorím, je to individuálne, niekto má 15 metrov, niekto má 60, mám to bude na to politický plán a tak ďalej, len či. Lebo ich prvá otázka je samozrejme, a za koľko, he? Lebo či je pre ne efektívne prekladať vod, alebo radšej ho kúpiť. Ako finančne komisiárne, ako som si tiež sme, dáva nejaký iný postup. Ako tie menšie pozemky, 15-20 štorákov nejakým fixom cenom, tam ten postup je byť rádi a väčšie. Zase niekto neprišiel, že mám podľa toho 3 aj a chcem ťa bez výdru. Ako to bolo finančne. Tiež mám robiť nejaký zoznam. Viažu komisiu a nie sa potrebujem. Dobre, nepoviem teraz tu na rýchlo niečo. Dobre, netreba, taký problém riešim, aby ste vedeli, takže tak, pokojne, že máme už také spravenie. Máme na kres, máme vietrenie ľudí, chcú to vyšetli, čiže ďalšie rozhodovateľstvo predložíme a sme budú komisii, aby sme vedeli, ďalej. Možno aj to závisí od toho, ako poviem, zareaguje komisia, alebo aký návrh vyšiel z komisie, že chcú sice znalecké, dnes ideme do toho aj komisie. Bolo dobré z toho územia vytvoriť geometrický plán, ktorý je uverejný katastrom, aby sa dal pozrieť ako vedľa potom pri kúpnych zbúrach. V podstate on má nejaký nákres, ale nie je to katastrom, čiže nevieme to použiť pre dávne výkonky. Jednak ľuďom to pomôže v lokalite, ktorý to mesto, bude to hlavne celé, zameráme jedným vyhodením, lebo keď to dáte robiť ľuďom, každému jednomu osobitne, tak to nikde pávodla, a nikde sa to nespojáte. A možno bolo to rozdeliť pomerne do ceny od predáča, lebo ako ten geometrák každý bude zaplatiť 220, nás to vyjde možno 1200, ale nejdospoľo to je nižšia cena. Samozrejme, geometrický plán musí byť, lebo sú tam nekniované parcely, pečkové, a ten stav, keď som teraz povedal, že má 40, možno neplatí, možno to je 50, možno to je 20. Dobre, takže posláme do hnutí raz menej, čiže v tomto súčasne budeme... Keď sa prieda do ochranné pasmo, to rozprávajú niektoré pozemkové... Nie, tamto to už tak, ale to nemalo by sa hovať, ale to sa práve zistí geometrickým plánom.
zrušené pôsobenie historických dominant a charakteristická panoráma. Nová výstavba musí zachovať významné pohľady na historickú štruktúru a aj začlenie do krajiny. Využívať regionálne, urbanistické a architektonické princípy. Vylúčenie panelovej výstavby a plochých staní. Ak ešte niekto z pánov poslancov má nejaké stanovisko? Pán Kochman, tie poslanci, nemám im zapáčiť. Ja by som chcel ešte dať do pozornosti v minulosti, keď som bol ešte poslancom, pán Drabci, to bude určite pamätať, sa s grekokatolickou cirkvou rokovalo, že pozemok pri moste bude zamenený s pozemkom pri Šariš parku. Môžeme tento pozemok ponúknuť firme Carmen na budovanie tohto obchodného centra. Myslím, že by to bolo veľmi vhodnou lokalitou aj pre firmu, aj pre obyvateľov nejakého Šariša. Neviem o tom, pán Drabci, čo na tom povie? No, keď povedie na mňa, tak grécko-katolická cirkev ponúkla, že nám ako národu môžu odpredať kamínu, že aby mesto kúpilo na Petericu, takú šarú parku, oni tam majú pozemky, teraz povedie koľko autodoboru, takže nie za meno, ale odkúpenie. Za jedno euro. Čo by sa to dalo, či iba tá galeria, alebo aj čo je.
možná upresnil jednu informáciu, pán Drab hovoril o tom, že mesto mohlo kúpilo, respektíve odhlasovalo kúpu kurie. Ja som bol vtedy poslanec, pamätám sa, že mesto neodsúhlasilo kúpu na základe pripomienok jedného poslanca a neschválil sa kúpu. Takže áno, máš pravdu, jednalo sa o tom, bolo to na spadnutie, ale mesto neodsúhlasilo kúpu kurie. Môžeme nájsť uznesenie. Dobre, to je podstatné, nekúpilo sa kúpie, tak. Nekúpilo sa kúpie, tak môžem zrejmeniť. Nech sa páči, pani kolega, chcete sa rejmeniť. Teraz ja zastupujem tu len investora, takže nie som vinovatá. Ale poprvé nie je to plechová budova. Je to murovaná stavba, ktorá má šikmú strechu, len má rovnú atiku. Farebné riešenie tiež nie je podmienkou. Je to jednopodlažná stavba, ktorá pri tom výškovom prevýšení, ktoré tam je 2 metre oproti ceste, je dosť upustená v teréne. To sú len také tie technické veci. To, že tak vyzerá, ten investor tie stavby postavil niekoľko, lebo má vychytané to, čo je pre tú logistiku v tom predaji prioritné. Netvrdím, že to tak musí ostať. Architektúra nie je, poviem, netvárna, že by sa to nedalo meniť. Ale ja si nemyslím, že vy máte problém ako najväčší s tým, ako tá stavba vyzerá, ale s tým, že vy to priorite chcete, aby tam niečo stálo. Takže zbytočne my tu riešime architektúru, či bude správa okno, zdáva okno, či bude modrá, zelená alebo bodkovaná, vy to tam nechcete. Takže jednoducho investorovi ostáva jeho kúria. A čo bude ďalej, asi ťažko to dnes rozhodneme. Takže on ju nemusí predať, on ju nemusí vymeniť. On ju môže mať a môže ju užívať. Čo s ňou bude robiť? O rok, o 10 rokov, ja vám to dnes neviem povedať. Ale ako neriešme architektúru, keď vy ju... To nie je ten najväčší problém. Povedzte rovno, že ja neviem, máte možnosť ponúknuť mu v tej výmere, ktorú má kúpenú pozemok tam, alebo tam, alebo tam a chcete to meniť. Ale toto bolo ponúknuté. My sme sa nekonečne vytrápili, aby sme pri tých všetkých sieťach, ktoré v tom pozemku sú položené. Je tam vysoký tlak plynu, je tam stredotlak, je tam kanál, je tam ochranné pásmo elektrické ku plynu. Je tam ochranné pásmo povodia 10 metrov od brehovej, hornej brehovej čiary. Je tam podmienka odstupu od cesty, napojenia dopravy. Je tam strašne veľa problémov. Nemyslíte si, že ten pozemok je nejaká nekonečná výhra pre toho investora. Skôr prijal to, čo ste ponúkli. Takže ja ako nemyslím si, že teraz to ide za každú cenu. Bola možnosť, poviem, projekt tam vyskúšal možno 6, možno 8 alternatív, ako sa tam vtesnať do tých ochranných pásiem s tou výmerou a s nejakou stavbou. Ani takto tá stavba teraz nevyzerá, lebo nie je možné takto tam zrealizovať. Poskytla som niekoľko návrhov, posledné tri, ktoré sme už po vyjadrovačkách od všetkých sieťarov dostali, ako je možné osadiť tú stavbu do tohto pozemku. Ale ako je s vami, je to úplne jedno. Vás to vôbec nezaujíma, vy to nechcete, takže na čo to tu vôbec riešime. Takže myslím si, že vhodné bude, keď sa dohodnete ako mesto a poslanci, možno s nejakým iným návrhom nejakého pozemku, ktorý bude priateľný, ktorý bude vyhovovať aj vám ako občanom, aj investorovi ako investorovi, ako obchodníkovi, ktorý nemyslím si, že zrovna chce vyriešiť vaše námestie, ale predáva. Takže z mojej strany neviem, či má niekto na mňa nejakú otázku, chcete niečo viacej vedieť. Ja len toľko môžem povedať, o čom viem, čo sme za ten čas prešli, odkedy tú budovu kúpil
A vám poviem, je náhodou, že ju nedal zbúrať druhým dňom, keď ju kúpil. Len preto, že chcel budovať. A nikto nevedel, že bude raz zapísaná ako historická pamiatka, lebo ju kupoval. Ako starú stavbu, ktorú nikto nechcel. Takže nie je zo Šariša, ani ja. Čiže nemá tú znalosť, alebo ako jeho ako obchodníka vôbec nezaujímala nejaká historická hodnota tohto objektu. Čo ja si zase myslím, že má, ale nemyslím si, že to bol jeho problém, keď on je obchodník. Takže fakt náhoda, že ju nezbúral druhým dňom, že tam nenabehli buldozery a že si tam nevyčistil pozemok a že sa mu začalo stávať. Mal na to právo, mohol to urobiť, lebo prebehol čas dosť dlhý, kým sa požiadalo, že ste ju dali vy zapísať ako historickú pamiatku. Jeho dom ste dali zapísať vy, takže neviem. Tak, taký je skutkový stav a keď je čo ponúknuť, myslím si, že aj je o čom rozprávať. Ale zatiaľ neviem, čo môžem preto ja urobiť, alebo ako tejto veci môže byť na pomocná. Takže nech sa páči, keď máte nám niečo. No ja si tiež poviem svoj názor na to, čo je bolo začínať, že vlastne začal som s tým ja. Pokiaľ ide o ten pozemok výmenu za to miesto nové, o tom diskutovať nebudem k tomu novému miestu, lebo my sme k tomu novému miestu tu nás diskutovali, keď si spomenem, kedy si dal hlas pred rokom a vtedy bol všeobecný súhlas a proste dobrý nápad. Dneska je to ináč, nejdem k tomu diskutovať, ale pokiaľ ide o tú kuriu, je to posledná vec, ktorú môžeme povedať, že máme ešte kultúrnu pamiatku. Teraz, po druhé, nie je to ani galéria budúca, ani budúce múzeum. Dosť vás tam bol, tak musím posúdiť, že sú to priestory, ktoré sú proste priestory pre reprezentatívne účely a spoločenské priestory mesta Šariš. Okrem tých priestorov obytných, ktoré vlastne by sme počítali, akože boli užívané v prvé rade ako muzeálne a proste pre tú galériu, ale zároveň aj ako spoločenské priestory, je tam možnosť vyriešiť doslova, no by sme na to, čo nám dneska chýba, aby sme mohli spraviť niečo Šarišov aj ples. Lebo je tam veľká časť pri stavbe, kde by sa proste dalo spraviť také niečo. Taká istá veľká plocha, ako je na zemi, je na podkroví, čiže nový. Kto z vás pomohol Fintisi, ak sa pozrieť tam v tých podstavách, čo robili momentálne rekonštrukcie, tak vlastne niečo podobné máme teraz tu. Hej. Nehovorím o tých priestorov ešte pivnič. To je jedna vec. Pokiaľ ide o financie, samozrejme, nie je to zadarmo. Ale tak ako tu nám bolo povedané, a ja poviem, ako nám povedali priamo investori, nie páni, ale investori, áno, dáme vám tu. Ešte pred pol roku za 250 tisíc eur tú budovu. Do tej budovy treba tie veľa peňazí. Momentálne bežia výzvy a projekty na záchranu kultúrneho dedičstva. Čiže my už sme mohli rok tam pomaličky do toho investovať, keď sme boli, to vyriešili pred dvoma rokmi. No a tretia vec je tá, ak máme názor na Šariš, ja treba s ľudovie, že nesúhlasím, že centrum nebude nikto. Tam nikdy nebude centrum Šariša. Nikdy tam nebude centrum, to bude vždycky proste taká plocha, ako je. Ja tu žijem 60 rokov už, tiež Šariša, aj keď s prestávkami. Tam okrem toho, že tam boli cirkusanti, alebo proste polotoče a trhy, tam nič iné nebolo, ani nebude. Bo tam sa nič iné postaviť nedá. Ja som pani povedala, aké sú tam proti. To je raz. Druhá vec, pre mňa ako pre Šarišana, centrum Šariša je tu na Pisky bol a bude Vároš. Že ten Vároš vyzerá dneska ako vyzerá, to je v poriadku. Nevyzerá horšie ako tam tie domčeky po tej plochy, to je raz. Druhá vec, tu máme, keby sme mali tú kuriu, oproti máme jediné pozemky na centre Šariša, ktoré sme ešte nevedali, nevedali, to je od pošty až po vlastne tú Pekarenskú ulicu v podstate. Čiže tu je možnosť vybudovať centrum Šariša. To vám pôjde, keď pôjde členom z bicykli alebo proste na aute, to vám ani si nevšimne, keď je cez po hlavnej ceste, že pravú jamy niečo je. Každý pôjde do Šariša. A tu máme veľkú plochu, ktorá do budúcna sa nabudol. Ja už som vykrát vravel, že ja tu nemám potom po Šarišu, robíte pre seba, pre svoje deti. Takže to akcentujem prvný rozsah. Ale mne môj zdravý selský rozum hovorí a moje spomienky z detstva, tu bolo centrum Šariša. Tu sa žilo. Pri moste iba keď prišli kolotoče. Takže ja by som mal svoj názor aj ja, by ste
my sme stratili už rok, viac ako rok, rok a pol. Už nekúkajme to v minulosti, s tým neurobíme nič. Ponúknite iný pozemok, prosím, máme skúsku toho, čo by sme mohli ponúknuť. A ja CBAčko vnímam, sú to perfektní obchodníci. Oni im povedala, že oni neriešia naše problémy. A toto, čo oni investujú do tých 1600 štvorcových metrov, ja vnímam ako very good business. To o 20 rokov bude mať cenu zlata. Je tá budka, ktorá teraz tam stojí, väčšia, menšia, alebo taká. Čiže áno, nevzdávame sa kuriť. Ja som za kuria. To je Levedovského dom, ja som v ňom vyrastol. Hej. Takže pokúste sa nájsť, múdri ľudia, viadne sa mu všetkých pozemkov aj ponúknite, možno, že zoberú. A ja to budem tam plno. Oni sú troška aj teraz v nevýhodnej pozícii, pretože kurateľu má ten pamiatkový úrad. To bude pre nich, to bude v podstate ten barák je pre nich dneska príťaž. Oni do neho vrazia ďalších 200 tisíc, že tam mohli urobiť nám reštauráciu. Oni kúkajú sa toho, jak zbaviť ekonomicky samozrejme. A ja s ňou súhlasím, čo hovorím. Ponúknite im za čo iné. Nie toto tak. Ja viem vám, koľko už budeme ide pozemky, nie? Prosím? Koľko budeme pozemky? Nie. Boli ponúknuté pozemky, ktoré mesto malo odkúpiť, to boli oproti pivovaru. Áno. Viete, že je tam stredotlak aj vysoký tlak. Viete, aké sú tam obmedzenia? Viete, že tam je, takisto tam ide tá, ochrana elektrická pre ten vysoký tlak. Áno, preto sme sa tam vtesnali, lenže nemôžeme my preskočiť to, lebo to ide v jednej časti kolo cesty, to ide asi 3 metre a potom od toho ďalej ide vysoký tlak asi ďalšie 3 alebo 4 metre. To je, nehovorím, je to riešiteľné, treba vedieť, aký pozemok, aby sa to zastavdalo vysť. A plus vzniká tu problém z odboru dopravného inšpektorátu. To je z tejto ulice, z tejto cesty, odbočovanie do vlastných dvorov. Čiže my sme strašne veľa vecí už proste prešli. Zoberte, že fakt možno rok a pol sa točíme kolo jednej kurie toho Levandovského domu. Takže keď sa nájde riešenie aj to na tých pozemkoch oproti pivovaru, zajtra. Lenže viete... Nie, vy urobíte siete? Nie, hovorili. Pripojenia? Ja si pamätám, sme sa bavili, že CBAčko povedal, že nechce kvôli polohe, že na Petrici nie, že chcete v centre. On má v centre predajňu, ktorú proste má zabehnúť. Teraz už siete mali? Prosím? Nie, stavateľ je problém sa napojiť. Z vysokého tlaku sa nenapojíte. Ani zo stredu tlaku sa nenapojíte. A tam mal siete v ceste, vedľa cesty, kde všade mal prípojky. V podstate, pán primátor vie, my sme sa rozprávali, že v podstate on je ochotný pristúpiť na zámenu pozemku, adekvátnu zámenu. Čiže, aby to, čo chcel stavať, vedel stavať niekde inde. Ale nie, že cena pripojenia tohto objektu bude viac stať ako vlastný objekt. A kto má na to? Vy máte peniaze, aby ste teraz robili proste tie pripojky, aby sa ťahal nízky tlak, aby bolo možné pripojenie objektov? Ja už ani hovorím trafostanica. Proste to nie je len postaviť stavbu. Ja neviem, však asi ste znali stavbári. Vaša taká základná požiadavka na výmeru je 3600 metrov. Aby sme sa vedeli odraziť od ničoho. To je presne, my sme sa na ten pozemok vyskladali a vyšlo z toho. Na 3000 by ste sa stesnali ako? Neviem presne, koľko to tam bolo. 1600. Tam to tak vyšlo. Vošlo s podmienkou parkovacích miest, pešiťa, proste všetko. Aby to tam všetko takto, zasobovanie. Proste tieto veci boli... No proste ten investor má nejakú logistiku v tom predaju. A ešte sa spýtam vašom výhodom, vašom výhodom je aj centrum mesta, či nie je to priorita, či svoje ten centrum mesta, tam ešte bolo. Lebo toto treba vedieť. Investor chcel stavať v centre mesta. Musela by
neviem sa zorientovať. No tak teraz pani Cibá hovorí, že ona nemá prehľad, tak nevie o tom. Ona všetko nevie, nemusí dať vedieť. Ona však nevie o všetkom, ale všetko. Čo ste ponúka? Firma je, pani, čo ste ponúka? Firma není pani Zervová. Firma je, ale však ona pracovala, ten projekt. Viete čo, ja nechcem teraz rozvíriť nejakú, myslím si, že ja by som to nechala otvorené a vy máte možnosť si to doma poskladať ešte a dať nejakú krátku času alebo možnosti. Len pretože už fakt prešlo strašne veľa času a investor už dobre, takže prosím vás, máte ešte niekto k tomu niečo konkrétne, definitívne, alebo si proste podnetné? Takže poďme na to, čo s tým... Ponúknutie I, náhradné pozemky A, B, C, snáď sa dačo kýdne. Takto, tie pozemkové, aby sme boli konkrétni. My sme mali pozemky a ponúky, a to je raz konkrétne, boli ponúky 1, 2, 3 ponúky, 4 ponúky sme dali. Nebola pani Zelová sorokovala. O niektorých viem, ktoré rovno zamietli, tak, ktoré sú pre nich nezaujímavé. Oni nepôjdu do lokality, kde sú 4 rodinné domy a hospodárske dvory. To nie je lokalita, kde oni postavia predajňu, ktorá má 300 štvorákov. Ja to beriem. Čiže to tiež treba pozrieť na to, že tam musí byť spádovosť ľudí. Aby som ho zrejme ostatný. Ponúkli sme 4 pozemky, ktoré mesto všetci vlastní. Ktoré prichádzali do úvahy, z nášho hľadiska dokonca ešte jedné z tých hľadiska, ktoré nepočuli s tými výhľadami, čiže 4 pozemky boli v hre. Prvý pozemok, ktorý si objavili sami vlastne, to bolo pri Kine, s ktorým sme nesúhlasili, ľudia zamýšľali po to, že by sa z jednej strany cesty presunula plechová voda na druhú stranu cesty a najviac by nám vlastne obmedzila ten pozemok, ktorý je od pošty, odtú teraz momentálne dohodu, jak máme s pánom Čarošim, kde sa proste počíta si, že tá dobrúsna mala byť nejaká multifunkčná jednotka, to čo nemáme v Šariši dneska, ne? Nemáme kde spraviť nejaké sedenie, nejakú konferenciu a tak ďalej. Čiže tam ani by nevmestili sa, lebo tam je proste iba ten pozemok, ktorý by prichádzal do úvahy, ten má 4, asi nie teraz presne, či 9 alebo 12 metrov. 8. A dokonca to sme 8. Odprokovali sme to. A nie je tam nič viac, ani parkovacie plochy, nič tam nie. Druhú vec, ktorú sme dávali, to bolo práve ten pozemok, ktorom sa bavíme. Ten v tej prvé momente vyhovoval im a spomeňte si, že vám sa to vyhovoval, keď sa zamavili. Tretia varianta bola na južnej, tam ešte máme nejaký pozemoček, tam sú tie, teraz momentálne tam 5 bytových domov, ešte sa na druhej strane robia ďalšie 4 bytové domy, bude to prepojené, hej. Tam zase mali vyhľadi ako majiteľa, že to není spadlo na kolektorový pani, čiže tie nikto nezajímalo. A štvrtá alternatíva bola na Baratokoch, kde nemáme pozemky, ale kde sa ponúkli, že my vykúpime v tej hodnote, ktorú proste tu nám majú oni a vymeníme. Tam do toho vstúpili tie siete rôzne a tak ďalej. Aj keď tie... Na Petrici, pardon, Petrici, dobrá. Čiže to oproti bývovať, hej. Takže tam bol tiež bola aj prvochota, že áno, to vybrali, ale potom, keď do toho vstúpili tie ďalšie preskúmy, tak... Ale ja hovorím, všetko je riešiteľné. Len si treba potom stanoviť podmienky. Ja nehovorím, že to je neriešiteľné. Možno, že aj pre obec bude zaujímavé urobiť regulačku a potiahnuť tam treba ten nízky tlak, lebo budete tie pozemky ostatné predávať alebo využívať, alebo niekto ďalší. Lebo oni nepotrebujú celú stranu tých pozemkov, ani celú proste tú plochu, hej. Ten Klementovského dom, pokiaľ ho chceme teda mesto. No a to je všetko, čo môžeme robiť momentálne.
je najvyššia priorita, pretože odchytí si 5500 obyvateľov, nie pri moste pár domčekov. Čiže i z mojho hľadiska tá Petrica by snáď mohla byť zaujímavá. Okay. Ale zase tak by som povedal, mňa až tak bolesti CBAčka neboja. V nej boli veľký šanč. Čiže ja mám vždy takýto pohľad na to. Dobre. A toto je zaujímavé, čo sa hovorím. Hľadajme, snáď sa nájde poruka. I ich to tlačí, pretože tá kuria pre nich je dneska kameň na krku. Ale vôbec nie. Ale isté proste. Nie, bude to tam stáť. Toto ich akože nespasí. Veľmi mistra, šikovná. Toto nech vás nedobrie. Ale, za chvíľu vám bude padať. Končím debatu, prosím. Končím rozpravu, prosím vás. Poďme ďalej niekam inám. Takže končíme rozpravu. Čiže teraz momentálne je pani poslanci sa zdevojnú. Prosím vás. Chcem pokračovať. Sú dve možnosti. Zase je tu jedna možnosť, buď tento bod stiahnuť znova z programu a vrátiť sa k nemu znova o mesiac. Alebo proste ísť na rozhodnutie, že teda súhlasíme, nesúhlasíme a tým pádom vlastne končíme tú diskusiu o Carmen a o Demonstrovskom domu. Takže sú tu dve varianty. Ja dávam ako v prvej variante hlasovať o tom, aby sme stiahli bod z programu a vrátili sa k nemu v ďalšom kole. Kto s tým súhlasí, vyjde ruku. Ďakujem. Kto je proti, zdržal sa jeden. Takže tento bod sťahujeme z rokovania. My budeme bezpečne diskutovať aj s pani Cervovou aj s vami. Každopádne v prvom poradí odslovím komisiu výstavby a životného prostredia a samozrejme náš úrad pre oddelenie výstavby, aby prišli s návrhmi, čo by sme mohli ponúknuť v ďalšom kole. Každopádne nebudeme to naťahovať ďalší pôrok. Ja budem chcieť tieto návrhy, aby sme mali v priebehu týždňa dvoch, aby sme mohli diskutovať s partnermi a pokiaľ to bude aktuálne, že sa zhodneme, môžeme sa o mesiac tomu dorať. Takže tento bod určite skončíme. Môžem sa ja pobrať. Ďakujem. Ďakujeme, takže páni, budeme tam a páni, budeme pokračovať ďalej, sme sa držali slovo. Prejdeme na bod rôzne, čiže poprosím pána Kala zase, aby sa ujal slova, ide o prenájom 505 gynekologické ambulancie. Zapáčte.
nie je teda, že nemôžu, to sú čierne stavby. To sú riešené. Sú riešené sa teraz. No, takto pani, keď teraz som chcel baviť raz krát, my musíme sa už raz posadiť a poriadne rozebrať tú otázku v Romsku, nakoľko stav je taký, že je neúnosný. V prvom poradí, my tam máme 8 tých buniek mestských, pán Pavlík. 8 mestských buniek, ktoré sa rozpadávajú, ktoré sú oficiálne mestské, oficiálne bratia za to nejaké peniaze, aké to iba symbolicky. Je tam proste také množstvo ľudí, že už oni inú alternatívu nemajú. Takže jednoznačne bolo povedané mne, budeme stať, keď nebudete robiť nič. A preto do ovách je tam momentálne 400 tých Rómov. Takže pokiaľ v tom meste nepostavíme nejakým spôsobom, že nehradne nájdeme nejaké riešenie, tak si ho aj dôvodí. To je jedna zámka vec. Druhá zámka vec je tá, že momentálne Febra za mnou bol minulé Vajdov syn, ten, čo pracoval v Anglicku, už je vlastníkom pôdy, ktorú vykúpil od súkromníkov v tom starom areále, všetky majú. A vykúpujú ďalej, chodia, aj za mnou, či niečo miesto nepredáva, miesto nepredáva, na čo predávať, ale je to veľa proste pozemkov a budov všetkého možného, ktoré dneska nepatria nikomu pozovka, alebo patria niekomu, kto šarišu môže mu byť ukradnutý. A môže sa stať, že za chvíľku budeme mačať. Bola to alternatíva, alebo ešte stále alternatíva je, lebo momentálne má byť znova projekt pre pomoc v tejto komunite na jednak na opravu stávajúcich bývalých objektov, alebo aj na výstavu. Ja som tu navrhovať to dvakrát, že postavme tam ešte dva domy. Tí cigáni sa neodí. To chlapi, buďme normálne realisti, že tam neodí. A pokiaľ teda nebudeme robiť s nimi niečo my, tak budú robiť neznám. Takže zvážujte, ja nedávam žiadne návrhy, ale pozaj by bolo dobré porozmýšľať a prísť s nejakými nápadmi. To není nápad ani riešenie, nedáme, nebavíme sa s vami. Toľko iba to návrhy. K tomuto bodu konkrétnemu ja nemám pripomienky žiadne, je to na stanovisku iba komisie. Chce sa im ešte k tomuto konkrétnemu bodu? Pokiaľ nie, poprosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Veľkú Šariši schváľuje zámer prenajať časť pozemku KNC 584/1 na ulici Korpačská pre pána Arpáda Itru za účel umiestnenia bunky súdiace na bývanie na nájomnej vo výške 10 eur na mesiac ako príklad.
komisie. Sociálna bytová. Môžem povedať, ja nech sa páči. V jednej sociálnej bytovej komisie na základe posúdenia rodinných a sociálnych pomerov žiadateľa vzhľadom na závažnosť riešenia bytovej situácie, sociálna bytová komisia pri mestskom zastupiteľstve v Rožňave Šariši odporúča, aby uvoľnenie by po pani Ani Burdešovej novici už na dva bol pridelený žiadateľke pani Eve Sedlákovej. Ako náhradničku sociálna bytová komisia odporúčala magistru Ivetu Mokňanskú. Ďakujem. Za takéto stanovisko boli všetci prítomní členovia sociálnej bytovej komisie. Ďakujem. Ešte máme vyhnané stanovisko finančnej komisie, u nás by mali byť aj nejaké otázky. Má pán Pavlík? Nie, riešili sme. No tam sú len, hej. Kompenzácie? Tak by číslená kompenzácia, pán Pavlík, máme niečo tam? Neviem, čo sú to, nemám niečo číslené. To za to sú pani prebrali. Dobre, takže kompenzáciu na kladu teda nie sme schopni dať vyčíslené. Teoreticky, ak už ide o voľne, teda znova končí ten zákon 2010, to znamená, že na čo máme schváliť teraz, na finančnú kompenzáciu ešte v hospodárstve, myslím, teoreticky môžeme spoločiť, ale môžeme znova sa tak obyto zostať, do toho času môžeme na hospodárstve sa tu sám materiáli, takže musím mať... Dobre, takže my sme riešili iba prvú časť uznesenia, s tým, že tá druhá časť by bola uznesenia na budúci mesiac. Dobre, to kompenzáciu, no prosím, ale to dáte najbližšie, vypíšte si potom
nejaké pripomienky,